Pripravené sú správy televízie Region, v ktorých mapujeme to najdôležitejšie aj z vášho okolia. Univerzitnú nemocnicu v Košiciach prepojí informačný systém. Náhradné maturity absolvuje 127 žiakov. Svetoznáma huslistka Julia Fischer má korene v Košiciach. Viac už o chvíľu. Najmladšia profesorka v Nemecku, husľová hviezda súčasnosti Julia Fischer, rada dovolenkuje u rodiny v Košiciach a hoci žije od malička v Nemecku, má aj dobrú slovenčinu. Ako sme vás už informovali, tohtoročná Košická hudobná jar odštartovala vo veľkom štýle koncertom uznávanej huslistky Julie Fischer. Na poli Košičanke už v 19 tlieskali v Carnegie Hall a v 23 sa stala najmladšou profesorkou v Nemecku. Učiteľstvo majú v rodine. Moja mama je učiteľka, moja teta, stará mama bola učiteľka. Napriek vynikajúcej kariére jej svetom číslo 1 je rodina. Nikdy nepadlo, že ja nebudem mať rodinu. Tak to bolo vždy, ja som bola vždy istá, že to chcem mať. Ja by som to nemohla pustiť, že mám len husle a potom a ináč nič. V mladom veku dosiahla úspechy, o ktorých sa mnohým doteraz iba sníva. Teraz trošku menej hrajem, lebo mám deti, tak ja teraz mám taký 40-50 koncert. To bolo už niekedy aj 100 koncert za rok, tak teraz to je trošku menej. Ako hovorí, až také geniálne dieťa nebola, no usilovná to áno. Som to ľúbila, tak mi to veľmi páčilo, že môžem už ísť do Ameriky alebo do Japonsku. Ja som bola prvýkrát v Tokiu, keď som mala 12 rokov, tak kto môže povedať, čo si vy ste robili cez víkend, tak ja som išla do kina a ja som bola v Japonsku, tak to bolo nejak aj cool. Ku Košiciam má vďaka rodine blízko a teší sa na každú návštevu. Moja stará mama tu bývala do minulý rok zomrela. Moja teta a sesternica, všetci sú ešte tu, tak každý rok ja prídem do Košic na dovolenku normálne. Na otázku, či si pripadala niekedy slávna, s úsmevom odpovedala. Dneska ten pocit nemám.